DHZO Sečovská Polianka s časom 2 minúty 28 sekúnd a je ňou Mária Anna Kočišová. Gratulujeme veľký potlesk Máriu Annu Kočišová, DHZO Sečovská Polianka a cenu bude odovzdávať pani Ela Blanáriková za Vismalabs Slovakia. Druhé miesto, áno. No a na prvom mieste s časom 1 minúta 58 sekúnd sa umiestnila z ORH z Prešov Martina Kovalíková. Gratulujeme. Áno, Martina už pretekala v 2 disciplínach, tuším bola na stupienku, že? Či nie? Áno. 3-krát behala, úžasné, 3-krát do schodov. Každopádne veľký potlesk, veľká gratulácia, úžasný výsledok, ste úplne skvelé a úžasné. A my vám ďakujeme, že ste tu dnes s nami a dúfam, že sa vám páčilo. Môžete, kľudne, keď sa chcete fotiť, kľudne počkáme. No a my pristúpime k mužom a ja už odovzdávam slovo Niky. Veľmi nás teší, že tu máme záchrancov, ktorí by kedykoľvek pristúpili k záchrane života v prípade nebezpečenstva. Takže tu máme zástupcov hasičov, policajtov, ale máme tu aj zástupcov zo Slovenského Červeného kríža, ale dokonca aj dobrovoľných hasičov. Na 3. mieste v tejto kategórii sa umiestnil práve jeden z nich, dobrovoľný hasič zo Sečovskej Polianky, ktorý sa volá Michal Kočiš, rok narodenia 1988 a dosiahol čas minútu a 50 sekúnd, takže srdečne blahoželáme k 3. miestu Michalovi Kočišovi, dobrovoľný hasič, pre ktorého to bola v podstate rozcvička. Srdečne blahoželáme a sme na vás naozaj patrične veľmi hrdí. Na 2. mieste sa umiestnil záchranár zo Slovenského Červeného kríža Marek Medňanský, rok narodenia 1988 s časom minúta 43 sekúnd. Srdečne blahoželáme. Toto sú ľudia, ktorí by dokázali za nás dať svoje životy v prípade núdze, v prípade nebezpečenstva. Takže o to väčší potlesk a poďakovanie vám patrí. Dámy a páni, prvé miesto v tejto kategórii integrovaný záchranný systém patrí Martinovi Ďuríčekovi, rok narodenia 1986 a dosiahol čas minútu a 37 sekúnd, k čomu srdečne blahoželáme. Ďakujeme vám veľmi pekne, tešíme sa z vašich výsledkov. Ďakujem pani a gratulujeme k výsledkom. No a nás čaká dnes vyhodnotenie posledných 2 kategórií, a to konkrétne s aktívnym dýchacím prístrojom. A čo som videl, to bolo niečo úžasné. Ja som kolaboval už keď som ich videl, netuším čo cítili oni, ale klobúk dole pred všetkými, ktorí to zvládli. No a ja začnem dámami a tu sa nám zúčastnila iba jedna dáma v tejto kategórii, konkrétne z Liptovskej Lužnej a dosiahla čas 3 minúty 22 sekúnd a jej meno je Natália Vajsová. Takže Natália Vajsová, obrovský potlesk pre túto dámu, ktorá to zvláda s aktívnym dýchacím prístrojom. Cenu odovzdáva za Time for Fun Mária Demková. Bolo to ťažké? Nie. Ale kývala takto. Dobre, veľký potlesk, gratulujeme ešte pekne pošlotky a zostanú nám ešte pánu. Tak, to najlepšie nakoniec, ako sa hovorí, ale nie srandu nabok. Boli ste naozaj všetci veľmi úžasní, ale nejaké poradie, keďže ide o súťaž, stanoviť musíme. Na 3. mieste v rámci kategórie aktívny dýchací prístroj sa umiestnil hasič Juraj Polák, rok narodenia 1995, zastupuje okresné riaditeľstvo Hasičského záchranného zboru v Košiciach a skončil s časom 2 minúty a 10 sekúnd. Prišiel medzi nás takto reprezentatívne. Ďakujeme veľmi pekne. Na 2. mieste v tejto kategórii sa umiestnil zrejme váš kolega
a volá sa Cyril Peterčák, rok narodenia 1994, zastupuje okresné riaditeľstvo Hasičského záchranného zboru v Košiciach. Blahoželáme Cyrilovi. Ak dobre viem, toto boli Cyrilové prvé takéto preteky, ale samozrejme takéto nácviky naši hasiči absolvujú naozaj pravidelne, aby vedeli zachraňovať naše životy. Takže na čase naozaj záleží a mnohokrát aj na sekundách. Na prvom mieste v tejto kategórii sa umiestnil Ľubomír Kolesár z roku narodenia 1996 a tiež hasič z okresného hasičského záchranného zboru v Trebišove a má vynikajúci čas. Dámy a páni, naozaj skvelý čas, minúta a 52 sekúnd. Toto je celkový čas, za ktorý zvládol 12 poschodí a to rovno dvakrát. Takže srdečne blahoželáme a ďakujeme veľmi pekne. Sme v závere nášho vyhodnotenia. Bolo to naozaj úchvatné, bol to naozaj skvelý pocit pri štarte povzbudzovať vás a vidieť na vašich tvárach možno strach na začiatku, keď ste nevedeli, čo vás už čaká, hlavne tých, ktorí absolvovali 2 kola, ale v druhom kole vám to už išlo naozaj ako po masle. Dole klobu pred všetkými, ktoré si sťažili svoje podmienky naozaj dobrovoľne a teda zvládli toto kolo naozaj bravúrne, takže srdečne blahoželáme všetkým. Ďakujeme veľmi pekne za vašu účasť, obrovský potlesk všetkým pretekárom, dámy a páni, obrovský potlesk aj organizátorom za Time for Fun Business Centrum Košice a samozrejme veľké poďakovanie patrí aj Visma Labs, vďaka ktorým tu môžeme byť a vďaka ktorým sme mali naozaj úžasné a skvelé podmienky tu v Business Centre v Košiciach. A ja ešte chcem poďakovať, že sme mohli byť, alebo môžeme byť teda súčasťou Tower Running Cupu Slovakia z roku 2025 a takisto aj Business Centrum, v ktorej budove, ktorej sa práve nachádzame. No a samozrejme športovej nadácii Kotrmelec. Všetci títo partneri sú uvedení aj na našich billboardoch, aj všade na našich weboch, takže toto sú oni, nám samozrejme ešte sa potom Visma Lab Slovakia. A nezostáva vám nič iné, iba poďakovať hlavne vám, pretože bez vás by sme to bolo úplne zbytočne. A ak sa vám niečo páčilo, ľudia to šírte ďalej. A ak bolo niečo, s čím nesúhlasíte, alebo sa vám nepáčilo, tak nám smelo o tom napíšte a my sa pokúsime byť lepší a ďalší rok už bude, dúfajme tak, aby boli všetci čo najviac spokojní a aby sa vám čo najviac páčilo tu s nami. Tak ja vám chcem ešte raz poďakovať a nezostáva nič iné, zaželám krásnu nedeľu a šťastnú cestu domov. Ďakujeme krásne, majte sa krásne, dovidenia.